dneska si ukážeme, ako vyrobiť malú dymovnicu. Čo budeme k tomu potrebovať? Servitku, nožnice, lepiacu pasku, alebo úplne jednakú lepiacu pasku a hlavnú vec, zápalky. To je úplne jednaké. OK, takže môžeme začať. Vezmeme si tieto tri veci, to je servitku, nožnice a zápalky. Vyberieme si 6 zápaliek, 2, 3, 4, 5, 6. OK. Takú najkrajšiu zápalku si necháme na neskôr trošku, hej. Tu môžem použiť. A ostatné zápalky im odstrihneme hlavičky. Ja si to iba tak ponastrihujem a potom to odlamujem, bo nie to, aj vy si to tak urobte, lebo to inak hrozne skáče. A keď vám zapolkla táto hlavička skáče po dome, tak verite mi, je to fakt nepríjemné. Najmä keď to robíte doma, keď sú rodičia doma, alebo také niečo. Je to dosť nepríjemné. Dobre, takže tieto hlavičky si už oddeľujeme vlastne do servitky. Si môžeme vystrihnúť takýto štvorec. Proste to je úplne jedno, štvorec a dĺžnik. To je fakt jedno. OK. Takže tak. No dobré. A teraz si ho akoby prehneme. Tak do takej... si ho prehneme na malý na malý tento obdĺžnik. Vznikne nám takýto set akoby. Potom najďalší malý obdĺžnik. Ak sa nám to rozdeľuje, to nevadí. Vlastne vznikne nám taký krížik, vy to asi nevidíte. A do toho krížiku dáme zápalky. OK, takže vyzerá to asi tak. No. Vlastne vezmem si papierku, lepiacu pasku a vezmem si taký kúsok papierovej pásky. Takže také dva obdĺžniky. OK. Takže jeden si môžeme položiť tu na a druhý, ako toto tu na, takto poskladáme, aby sme mali taký akoby miešok. Aby sme to mali úplne všetko na kope. OK. A takto si to zlepíme. Pekne. OK, vyzerá to asi takto. A teraz túto zápalku, ktorú sme si nechali, dáme takto k tomu a s tým druhým prilepíme. Tak. Takto to vyzerá, to je urobené. Toto tu na už môžete odlomiť. A nasleduje ukážka. OK, tak to bolo všetko. Lúči sa s vami Pirojo a čaute.